Čau, vidíme na basketbal. Nezavodaj si kokot. Poď sa pretlakať. Oni sa idú pretlakať. Poďte. No, verno. Mi fanno vedere come attacca due vlasy, Volto, tačka, ali imam. Juro, pratnik guna stripa. Čo? Dobre, potom pôjdeme. Mu je dušila. Juro. Onda je lijepo, pristolao se. Enjo, hladni se da se ne preklaje. Vidíš, Juro, čo nepretlačíš? Juro! Juro, teraz na bajku! Juro, teraz na bajku! Tak, ja som ho skoro nedal, potom skoro bude brutálne. Jak bajku mám lakeť ako... Aj vysoko, ale ak mám pri sebe lakeť. Úplne som šurovať. No protože nemôžem dať, že nemám taký. Hej, ty ho musíš pretlačiť. No dobre, poďme. Juro, zakazuješ na Eurosport. Na YouTube. Ešte dnes. Ty si slavný. Vypadni. Dobre, odskačte na 3. A druhou. To má hodno. 3, 4. Heňo, záber. Víťaz? Víťaz? Vie tráviť, tebe nevadí?